Takže páni, máme tu prvý z aktuálnych boxíkov. Potom, čo sme otvorili Contenders, celkom som čumal. Tak tu máme jeden z tých nových boxíkov. Krabica je trošku poškodená tady, ale dúfam, že to kartám nejak neublížilo. Ja sa pokúsim aj toto celkom rýchlo zobrať. Malo by to byť 20 balíčkov. Takže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Od tohto boxíka úprimne nic nečakám. Sú to krásne lesklé karty. O to asi ide, sú tam pekné inzerty. Mala by byť jedna podpisovka. Uvidíme. Môžeme sa prekvapiť. Hovorím, krásne lesklé karty. Tak ideme na to. Brandon Gallagher. Tu je nejaký inzertík, vôbec sa v tom nevyznám, takže ma ospravedlňte. Anže Kopitar, Evgeni Kuznecov a nováčik Chandler Stephenson. Nepoznáme ho. To bude asi plné takých no-nameákov. 4 karty sú na balíček. Tu je Teravainen, Fredrik Andersen a Jaromír Jágr. Tak ten ma potešil. Tak to som fakt rád. Aspoň niečo pre mňa a ruky Gustav Olofsson. Ja už mám radovečku Jarouša splnenú, dokonca mám insert. Takže ja už môžem byť spokojný, takže už čakám iba na toho Crosbyho. Jezus Mária, jak chce to ísť rozboriť, no tento balíček je nejaký extra tuhý. Markus Johansson, Mikko Rantanen, nováčik. Je to bez limitu všetko. Brock McGinn, nováčik a Alexander Burrows. Tu je Majo Gáborík. Conor McDavid RC podpísaný. Kurva! To sa nedá inak nazvať toto. Podpísaná nováčikovská Conora McDavida. Takže Kubo, vyplatilo sa ti ten hunting. Na budúce si chlapi zoberiem Edmontona, poserte sa, to je v riti toto. 47 zápasov, 120 bodov, 44 gólov, podpisovka RC, Conor McDavid. Nech sa páči, vítaj doma, kamarát. No, Kubo, máš čo vymieňať, do prdele. Mike Ribeiro a nováčik Zachary Fukale, ktorý si myslím, čo skoro v Edmontone zachytá. Ja, Montreale. Kokos, máme McDavida, ja sa poserem. Bohatstvo, dobré boxíky, dobré. Gustav Nyquist, Andrew Ladd a tady toto bude asi ten White, to je aj 199, Ice White, Tyler Ennis a Carolina Noah Hanifin, ruky. Kokos. Ja neviem teda, aký to má limit, alebo aká je tam pravdepodobnosť, že toho McDavida chytíš, ale Matt Molson, toto bude tiež ten White, áno, White Ice, do 99 dokonca, to je Mike Gartner pre Capitals, ruky Jan Mark a Tomáš Plekanec. Dokiaľ mi ten oný nejde do hlavy, tento gálený. You've received trade, není tu žiadny limit, ale toto určite tam nevkladajú do každého boxu. To je masaker. Teším sa za teba, ty kokso. To je v prdeli. Nido Niederreiter, a ja som sa tešil z normálneho inzertíku. Ben Bishop, Andrew Hammond, do 99, Black Eyes, pre Ottawu, pekná kartička, Aaron Ekblad. Chlapi, ja si to neviem pamätať, ja keby bol môj do riti. A rozmýšľal som, že si ten Edmonton nechám, lebo tu máme kopec nových boxov. Braden Shen, Jonathan Taves, Jonathan Quick na inzertíku a Rookie Gauns. Ty kokso! Stále mi to naleze do hlavy. Podľa mňa to je hit. Jiří Hudler, neviem po čom to ide. Ronald Kennings, to je
A ešte aj podpísaný, chápete to? Daniel Sprong, chápete to, že je ešte podpísaný? Je to síce nálepka, ale ty kokso, to není nálepka. To je hard signed. To není nálepka. To je hard signed. Ja sa poserem. No ako, ja by som si ho nechal. Ja som si kedysi nechal 25-kového Hopkinsa na Genta, dneska, ktorý mal hodnotu $200, dneska možno 20, ale ani to možno ne. Marian Hossa, McKinnon, Pavel Daciuk na inzerte a Mark Stone. Ale aj tak to neľutujem. Vtedy to som ho mal, mohol som ho za 200 vtedy pustiť a mohol som ho Mária za to, no nevadí. Brandon Saad, naopak si myslím, ale z McDavida bude super hráč. Tu je krásny inzertík. Je to Kuba Voráček pre Filadelfiu. Je to bez limitu, sú to tie team logos, ale to je krásna karta, aj keď je taká dohnutá. Ale je super. Lou Erickson a Emil Poire. Chlapí ten McDavid ma teda fakt sere teda. Duncan Keith, Vladimír Tarasenko a zase tady je ten Team Logos, teraz pre Winnipeg, krásny, Andrew Lett. A Pimpela toho býva dosť. To je v prdeli. Ja tomu stále neverím. Normálne mi to dodalo energiu. Toto je liek na chorobu. Zach Parisi a zase to tu je a Taylor Hall. Sú pekné inzerty. Ruky je v Kevin a Henrik Sedin. No ty vole. Jaromír Jágr, no mám ho aj na radovečke, tak predsa. Shane Prince na ruky, ďalší. Larkin tiež poteší. Nemôže uraziť. Anže Kopitár. Keby bol ten Larkin podpísaný, jak sa zblázni. Podpisovka je ale jedna v tomto. Max Giordano, Karl Johansson, Matt Belesky, je Rainbow. Už sa mi zdalo, že sa nejak leskne. A Bobby Ryan. Chlapi, ako jedna podpisovka na bok, zachytíme McDavida podpísaného na nováčovke, tak to je ako masakr. Sorry, to je sila. Johnny Gaudreau, Bobby Ryan je tiež Rainbow. Mark Scheifele a Shane Prince po druhé. Ten už tu bol. Kokso. Davídek. Logan Couture, Chris Kreider, Filip Forsberg a ruky je McCann. Sa šmíkajú tie karty, padajú dole. Posledné 3 balíčky, no mám čo robiť, aby som bol 10 minút, ale to z toho Davida kurňa. Patrik Eliáš, Steve Stamkos a tu je takýto inzertík, Trax, Zach Parisi, bez limitu a Radim Vrbata. Posledné 2 balíčky, no už chlapi, už nič lepšie odtiaľ to nevyťahneme. Odtiaľ to sa nedá nič lepšie vyťahnuť v tomto ročníku. Daniel Sedin, Taylor Hall, krásny Trax, tiež. Devan Dubník a ruky Richie. No a posledný balíček, Lučič, Varlamov, Devan Dubník, no vidíš, to by bol dobré pre Šinkaruk. Bože, nespomeniem si, ja som úplne mimo z toho. Tak chlapi, toto je masaker. Hard signed.